dva dni som na regionálnom výjazde v Banskobystrickom kraji. Ráno som sa stretla s predsedom Banskobystrického samosprávneho kraja. Následne som navštívila firmu na výrobu káblov do elektromobilov a teraz som stretla s pani primátorkou Zvolena. Ako som povedala vo svojej správe o stave republiky, nevracajme sa do stavu pred koronou. A súčasťou tej cesty aj snaha poukázať na dobré a pozitívne príklady, ktoré sa aj v Banskobystrickom kraji dejú. Napriek tomu, že tento kraj čelí mnohým výzvam, ako je napríklad dopravná infraštruktúra alebo stav zdravotníctva, stav starostlivosť seniorov, sú aj tu veľmi pozitívne príklady, napríklad na úrovni kraja budovanie dvoch zariadení na podobu starostlivosť seniorov. Alebo toto mesto, kde sa práve nachádza, mesto Zvolen, vodozáležné opatrenia. Alebo firma, ktorú som spomenula, ktorá tým, že sa orientuje na veľmi perspektívny druh ekonomiky, ako je elektromobilita, nie je v kríze, ale dokonca bude priberať alebo nabrať ďalších zamestnancov. Čiže naozaj perspektívny druh ekonomiky môže znamenať aj stabilitu v regióne a zvyšovanie zamestnanosti. Môj program dnes pokračuje a takisto aj zajtra a som veľmi zvedavá na ďalšie stretnutia a veľmi pozitívne príklady napriek mnohým výzvam, ktorým tento kraj čelí.